Bože! Čau, láska. Ale, láska. Ja, ty si ako vedel, že ja robím kadlečikovú dnes? Kadlečikovú? No, že ja robím frizúru. Však... som vedel, si spomínala včera. A to je super, že ma niekedy aj počúvaš. No, ideme? Čo? No, že či ideme? Ideme, ideme. Jasne. Volá ti Kika. Zdvihni, nie? Nemôžem. Ale jak nemôžem? Kde si? Ja už som u Jelinkovej skončila.